Piatok 6. októbra na rade sú správy v slovenskom jazyku. Prezident Alexander Vučić sa v španielskej Granade, kde sa zúčastnil na zasadnutí Európskeho politického spoločenstva, rozprával okrem iného aj s prezidentom Francúzska Emmanuelom Macronom. Ako zverejnil na sociálnej sieti, mali spolu otvorený a zmysluplný rozhovor o všetkých dôležitých otázkach. Vučić poďakoval Macronovi za ochotu vypočuť si názory Belehradu a za osobnú angažovanosť v regióne Západného Balkánu. Aj na ďalších stretnutiach s mnohými inými predstaviteľmi diskutoval Vučić o situácii v regióne a na Kosove a Metohii, pričom zdôraznil, že Srbsko nemá v úmysle na nikoho útočiť. Zúčastnil sa aj na okrúhlom stole, kde sa venovali téme energia, ochrana životného prostredia a boj proti klimatickým zmenám. Minister zahraničia Ivica Dačič sa v Tirane zúčastňuje na schôdzi ministrov zahraničných vecí. V rámci berlínskeho procesu zverejnilo rezortné ministerstvo. Z Európskej komisie ohlásili, že sa na stretnutí zúčastní Európsky komisár pre susedskú politiku a rozšírenie Oliver Varchely. Ústrednou témou bude regionálna spolupráca a zníženie výdavkov roamingu medzi Európskou úniou a Západným Balkánom. Ceny pohonných hmôt v Srbsku sa opäť menili. Od dnes od 15. hodiny liter eurodízlu stojí 214 dinárov a liter benzínu BMB má teraz cenu 188 dinárov. To znamená, že oproti minulému týždňu cena eurodízlu sa nezmenila a benzín zlacnel o 3 dináre na liter. Tieto ceny sú platné do piatka 13. októbra do 15. hodiny. Národný týždeň promócie dojčenia sa zaznamenáva vždy v 40. týždni v roku, pretože približne toľko týždňov trvá tehotenstvo. Tento týždeň zaznamenal aj Dom zdravia Stará Pazova, a to realizáciou okrúhleho stola, kde sa zišli odborníci, zdravotní pracovníci, mamičky a ostatní záujemcovia. Prednášali doktorka Alexandra Simoncigová-Netiasová, psychologička Irena Radinovičová a patronážna sestra Alexandra Abadžia. Odborníci sa shodli, že dojčenie je mimoriadne dôležité pre rast a rozvoj bábetka, lebo matkino mlieko obsahuje všetky potrebné výživné látky a antitelá, ktoré pomáhajú pri posilňovaní imunitného systému. Cez dojčenie sa rozvíja aj emocionálny vzťah. Cieľom tohto podujatia bolo usmerniť pozornosť medicínskej, ale aj širšej verejnosti na význam dojčenia ako pre dieťa, tak aj pre matku, rodinu, ale aj všeobecne pre spoločnosť. Prítomní si tu mohli vymeniť skúsenosti, položiť otázky a podiskutovať o danej téme. Rozhodnutím Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a v súlade s plánom a programom práce Výboru pre vzdelávanie na rok 2023 Národnostná rada udelí vysokoškolské štipendia študentom, ktorí študujú na akreditovaných programoch na vysokých školách v Srbsku. Podmienkou je znalosť slovenského jazyka, čo sa doloží oskenovaným dôkazom o zakončenej základnej alebo strednej škole, kde výuka prebiehala po slovensky, alebo oskenovaným dôkazom o navštevovaní predmetu slovenský jazyk s prvkami národnej kultúry. Ďalšou podmienkou je orientácia na zamestnanie a pôsobenie v základných školách alebo stredných školách v Srbsku so slovenským vyučovacím jazykom, v slovenských médiách alebo slovenských inštitúciách, čo sa dokumentuje čestným vyhlásením, ktoré je súčasťou online prihlášky, a treba mať úspešne ukončený aspoň prvý ročník vysokej školy. Uprednostnené budú odbory matematika, fyzika, nemecký jazyk, právo, žurnalistika, odbory z oblasti kultúry a slovenský jazyk a literatúra. Všetky bližšie informácie sú zverejnené na stránke Národnostnej rady rada.org.rs. Termín podania prihlášky je do 1. novembra. Ako zverejnila Elektrodistribúcia, zajtra bez elektrickej energie ostanú užívatelia v Novej Pazove, a to v čase od 9. do 12. hodiny. Týka sa to ulíc Radnička, Partizánska, Negošova od čísla 84 a 103 do konca ulice, Železnička od čísla 75 a 78 do konca ulice, Kozaračka ulica od Dušana Vukasoviča do konca ulice, Vuka Karadžiča od čísla 2 do čísla 8. Ešte jedna servisná informácia. Kvôli nahláseným prácam na rekonštrukcii trafostanice vodovodu v nedeľu 8. októbra v čase od 8. do 13. hodiny bude v celej Starej Pazove znížený tlak vody vo vodovodoch.
Ešte jedno oznámenie týkajúce sa postreku proti komárom. Spoločnosť Delco v termíne od 9. do 15. októbra bude realizovať postrek proti dospelým formám komárov zo zeme aj zo vzduchu na území Staropazovskej obce, a to v týchto lokalitách: Staré Bánovce, Nové Bánovce, Surduk, Belegiš, Stará Pazova, Golubince, Nová Pazova, Krneševce a Vojka. Práce sú naplánované na podvečerné hodiny od 17. do 20. Ak bude priaznivé počasie, v prípade nepriaznivého počasia sa práce odložia na iný termín, o čom budeme informovať. Pri postreku sa bude používať prostriedok biocid Deltasect 1,2 ULV, ktorý je toxický pre včely, preto sa upozorňujú všetci včelári, aby úle premiestnili aspoň 5 kilometrov od spomínaných miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Už 16 rokov sa pravidelne na Starej evanjelickej fare v Starej Pazove dvakrát ročne, na jar a v jeseni, koná humanitárny second-hand bazár, ktorého organizátorkami sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Pred predajom bola zorganizovaná zbierka vecí. Občania, ktorí mali záujem, mohli na faru prinášať odevy, obuv, hračky či doplnky do domácnosti. Výťažok z predajného bazára sa vždy využije na dobré, užitočné zámery. Už po 31. krát sa otvorili dvere second hand bazára, ktorý tentoraz trval od 2. do 6. októbra, vždy v popoludnejších hodinách. Pri predaji vecí sa dobrovoľne striedali členky Tabity. No tak mojou úlohou je pripomôcť spolu sestram v tejto práci humanitárnej. A nebolo mi ťažko. Hoci je času všetko menej a menej, aj taký sme, aký sme, rýchly je život, ale keď človek chce, tak vynajde čas, koľko toľko, aspoň trošku. Anna Krupinská sa na týchto bazároch zúčastňuje od samých začiatkov, ani jeden nevynechala. Pekná, pekná atmosféra aj sami tým, že vieš, že pomáhaš s tým niekomu, kto si nemôže. Dobre, prídu tu ľudia aj čo? Viacej môžu, menej, ale predsa to, keď vieš, že to ide na humanitárne. Zozbierané veci sa predávajú za symbolické ceny 100, 150 či 200 dinárov. Zaujímavosťou je, že občania nosili veci nie len pred začatím bazára, ale každý deň aj v priebehu predaja. No, ako aj vždy, nie je to triedené iba pre ročné obdobie, teda pre jeseň a zimu. Je tu aj letné, aj od detského odevy a obuvy, dámsky, pánsky, pre dospelých, starších, je tu aj ľudový kroj, ako aj vždy. Sú tu kabáty, mantíly, kabáčiky, odev pánska, dámska, klobúky, doplnky, kadejaké, tášky, kabelky, posteľné prádlo, niečo možno aj záclony, handrovky sme tento raz tiež dostali. Členky oltárneho krúžku žien Tabita sa na stretnutí spolu rozhodnú, ako financie získané z predaja využijú. Už teraz vedia, že časť peňazí poskytnú jednej cirkevničke, ktorá je chorá a potrebuje lieky. Pozvánka na otvorenie výstavy v galérii Miry Brdkovej v pondelok 9. októbra o 19. hodine sa tu bude konať vernisáž výstavy členov výtvarného ateliéru Zorana Čaliu. Dušan Lajovič sa dostal do 3. kola Mastersu v Šanghaji po tom, ako sa v zápase Holandian Talon Griekspor vzdal kvôli zraneniu, pričom aktuálny stav bol v prospech Lajoviča 6-4-3-2. Počas celého času zápasu bol Lajovič lepší a aj keby k zraneniu súpera nedošlo, mal Lajovič najlepšie vyhliadky na víťazstvo. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy pred dvoma dňami získali titul Super pohára Srbska 2023. Zvíťazili nad súperkami z UBU 3-1 a tak sa im už po druhýkrát podarilo získať tento titul. Prvýkrát to bolo v roku 2016. Naše hráčky už zajtra o 19. hodine sa postavia na ihrisko v rámci prvého kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Hrať budú v Starej Pazove proti železničiarkam z Lajkovca. Ako pre RTV Stará Pazova povedal tréner
staropazovských volejbalistiek Jovo Cakovič. Najbližších 7 mesiacov ich čaká ťažká súťažná sezóna, lebo budú hrať na troch frontoch. Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska, Pohár a Liga šampiónov. Tréner verí vo víťazstvo svojich zverenkyň v zajtrajšom zápase. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy odohrali doteraz 3 kolá v rámci superhádzanárskej ligy. V prvom kole sa stretli s aktuálnymi šampiónkami z Jagodiny a tu utrpeli porážku. To ich však neznechutilo a v ďalších dvoch zápasoch triumfovali, a to nad súperkami z klubu Radničky z Kragujevca a Naisom z Nišu. Čaká ich teraz 4. kolo, v ktorom sa stretnú s klubom Medicinar zo Šabca, s ktorými majú aktuálne rovnaký počet v tabuľke. Zápas začína o 9:30 večer v telocvični základnej školy Rastko Nemanič Svätý Sáva a zo správy klubu pozývajú všetkých fanúšikov, aby prišli podporiť naše hádzanárky. Ešte futbal a víkend. V 9. kole srbskej ligy skupina Vojvodina Jednota v sobotu hostuje v Zrenjanine Omladinac v Indii. V nedeľu Omladinac privíta na svojom teréne klub Borac zo Šajkaša. 9. kolo vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu Radničky privíta Veterník. Dunaj hrá v Bežke proti Hajdukovi a Jadran v nedeľu hrá v Novom Sade proti Slávii. 9. kolo Sriemska liga. Sremac hostuje v nedeľu v Krušedole. Všetky zápasy začínajú o 15. hodine. 6. kolo obecnej ligy. Slog a Skrnešoviec v nedeľu bude hrať doma proti Kupinovu. Na záver ešte 6. kolo ženského futbalu. Prvá liga srbská. Práve dámy privítajú súperky z Čačka z klubu Borac. Obecné kolo aj ženský futbal. Tieto zápasy sú na programe o 15:30. Víkend polooblačný, o tom, že je už jeseň, hovoria čoraz nižšie rané teploty. Cez víkend ráno okolo 7 až 12 stupňov, najvyššie denné hodnoty na teplomery príjemné 24 až 26. V sobotu slabší vietor z juhozápadu, v nedeľu o niečo silnejší vietor zafúka z premenlivých smerov. Bodku za piatkovými správami dajú samé ženy, respektíve ženské mená. V týchto dňoch oslavujú vo Vojvodine meniny. Dnes Viera a Patrícia, zajtra Eliška, Ela a v nedeľu Eugénia a Una. A s týmto balíčkom mien končíme piatkové správy. Príjemný víkend.